Takže sme tu prvý deň. Zúfalo, rád by som spal a mne sa nechce ani lepiť okolo tie hydrokoloidné pásky. Takže idem rovno do sáčko do vody. Na ostro. Na ostro. Takže tuto môžete vidieť, ako Esteem Bali funguje aj bez prídržných lepiacich pázikov. Ja to volám umelá koža. Kúpem sa už hodinu, som namočený v kúše vo vode a naozaj akože je to paráda. Ale aby ten sáčok správne držal, tak musí byť aj správne nalepený a musia byť dodržané všetky postupy, tak ako sa sáčok má lepiť. K tomu som natočil zo pár videí ešte dávnejšie, kde ukazujem celý postup, ako sa má správne ten sáčok lepiť. Takže tieto všetky postupy sa musia dodržať, aby ten sáčok správne držal a naozaj vydržal toľko to.